Vážení páni, je našou milou cťou dneska sa stretnúť pri príležitosti krásnych narodenín. Dámam sa vraj nehovorí koľko. Marka Škarbová, dovol, aby som ti mene tohto kolektívu, mene svojom, povinšoval. Veľa zdravia, veľa šťastia. Sme radi, že ťa máme medzi sebou. Ďakujeme. Nech sa páči, Anka. Aj za tú poctu, čo ste... Milá Marienka, čas nezabudol pripísať ďalší rok, zastavil sa v kalendári a vpísal do spomienok. Ako v knihe života sa píše, je to práve 85 liet, čo dieťa prišlo otvorenou bránou na tento zvláštny, ale krásny svet. Mnoho dní nech ti je ešte dané, to pre teba je od nás povedané. Vek nie je to, čo staroba snáď, keď v očiach žiari večná mlaď. A keď sa srdce pousmeje, tých 85 rokov poznať nie je. To nie je len obdivuhodný vek, vráskami zdobená tvár a nekonečný počet zážitkov. Teda, tým najkrajším pozdravom, čo v srdci máme, to najmilšou spomienkou naše blahoželanie začíname. Úprimne prajeme to, čo človek hľadá, a to je šťastie, lásku a najmä nech ťa neopúšťa zdravie. Nech slza bolesti ti tvár nikdy nezmáča, žiaľ a smútok nech sa ti chrbtom otáča. Nech máš ďalší život ako sen, to ti zo srdca praje kolektív denného centra. Žádne. Ďakujem veľmi. Všetko najlepšie. Ďakujem. Marka, dovol, aby som ti v mene celého kolektívu poblahoželala veľa zdravia, šťastia a lásky. Ďakujem, Anička. Aj za priateľ. Teraz ťa poprosíme. Ty to máš, to si schovaj. To máš. No, Anka, ale... Neviem, či to bude pekne. Pekne, ale... No, veď... Neboj sa, to je jedno. Nevidím, Anička, nevidím, dobre, no. Milá pani Marienka, je tu apríl, mesiac premenlivý, v ktorom príroda začína robiť divy. Ožíva všetko, čo chce žiť a začína slnkom život velebiť. No a ten dnešný apríl priniesol správu takú, že naša Marienka má 85-ku. Tak srdce šepká a každá matka to vie. I keď rana bolí, ona to nepovie. Žije v spomienkach v krajšom svete a to ju drží pri živote. A aj na obdobie, čo naplnilo zmysel tvojho života, keď si sa stala manželkou a prešla do bydliska Okruta. V tomto obzretí do dávnejších čias nezabudni aj na tých, čo dnes už neprišli medzi nás. Aprílový narcis pozdraví pamiatku, čo v srdci máme na nich. Nuž čo, sme tu a musíme ešte trochu byť. Pre šťastné oči svojich vnúčat, pre radosť, aby láska ti bola každodenný hosť. Prianie priamo z prameňa, ktorý ti prišiel zaspievať z vesela. Ďakujem.
prekvapku veľké. Troška som cítila, tušila, ale veľmi pekne vám ďakujem, že ste si každá našli čas. A ja prosím tieto moje ženy, aby vás pomkli a pouctili. Ktorá bude taká najšikovnejšia, na kto spraví. Ak máte vy na tom zásluhu, čo teraz som vypila, beda. Mamko moja, vítajte ma, za starýho nedajte ma, bo starýho si má brada, a ja by sa ľúbiť rada. Staré brade poradíme, do vody ju namočíme. Brala som ja na podočku, brala som, tiešie vôňte šúha i neteká som, kde ja som, a ja som mu povedala, že to ja ťa predbehnem trocha, Majka, ja ti prajem všetko, Dokola, všade sa mi žartovici nepáči. Možno sa mi starodávny naláči. Možno sa mi starodávny naláči. No, starinka naša fraje, všetko najhoršie z vás obielka moja, aj tebe. Všetko dobré, hlavne toho zdravia, ostatné. Som príde. Zadržte volá. Ďakujem. Thank you.
robilo. O, ja, to moje chlapčisko, ďuchaja, ďuchaja.